To sú krásne výhľady, všakže. Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik a predo mnou je Duos F20 v prvom videu, tam bola burlivá diskusia na tému, čo to vlastne je, je to bicykel, je to motocykel, čo to vlastne je, áno. Je to hybrid medzi elektrickým bicyklom a medzi štýlovou retromotorkou podľa mňa. A to z neho robí unikát. A tento bicykel som netestoval len ja, ale testovala ho hlavne moja priateľka Mary, pretože jej sa strašne zapáčil. A neuveríte, koľko kilometrov na range test dala a kadiaľ všade sme vôbec boli. Myslím si, že toto video bude stať za pozretie, tak sledujte ďalej. Všimol som si, že takmer 80% ľudí sledujúci tieto videá nemajú odber na môj YouTube-ový kanál a tým prichádzajú o množstvo zaujímavého obsahu pri testoch a recenziách, ktoré robím. Tento kanál sa rozvíja len vďaka vašej podpore a ja budem nesmierne rád, ak ma podporíte odberom tu na YouTube a prípadne si zapnete aj zvonček, aby vám nič dôležité neuniklo. Za každý odber si dajte pivko na mňa. Duos F20 vám príde z európskeho skladu populárneho e-shopu Bengu, tak ako mne, za približne 3 až 4 dní. Ja im ďakujem veľmi pekne za možnosť a príležitosť otestovať tento e-bike, ktorý je skôr v podstate motorka ako e-bike. No a aktuálny kupón a aktuálny odkaz na tento produkt nájdete vždy v popise tohto videa, takže ak vás táto motorka zaujala, určite si pozrite popis tohto videa, kde uvidíte podrobnosti. A teraz sa pozrime na jazdné vlastnosti tohto čierneho Pantera, pretože budú zaujímavé. A hlavne chcem tu niekoľko vecí spomenúť. Ľudia vysokí ako som ja, čiže 187 cm a s nejakými teniskami 190, určite na tom nebudú chcieť pedálovať. Pretože to pedálovanie bude komické, to som vám ukázal aj v prvom videu, že to moc na pedálovanie nie je, preto tu máme tak veľkú baterku. Ale to, čo chcem povedať, je to, že tento e-bike funguje veľmi dobre na plyn. To znamená, že viete si tam nastaviť počiatočnú akceleráciu, máte tam 5 úrovní a vie to ísť veľmi promptne, veľmi svižne. Avšak, ak chcete pedalovať, tak ten záber ide až po dvoch, troch a niekedy až po štyroch otáčkach. Po tých štyroch otáčkach je to najmä vtedy, keď už ste v nejakej rýchlosti, idete znovu šľapať a bicykel vám začne zaberať až po nejakej tretej, štvrtej, možno až piatej otáčke, ako kedy. A pritom to mám nastavené v penastaveniach presne podľa toho, aby mi to zaberalo čo najrýchlejšie a nezaberá. A už keď som pri tých penastaveniach, tak súčasťou jazdných vlastností musí byť nejaké také rezume tých penastavení, aby ste vedeli, čo je čo. Po zapnutí nás prekvapí menšia animácia na displeji a rovnako tak aj posvietenie ovládacích tlačidiel podržaním tlačidla plus. Do penastavení sa dostaneme podržaním tlačidiel plus a minus asi na 2 sekundy. Kde P1 znamená úroveň svietenia displeja a tu máme 3 úrovne. P2 je zmena hodnoty buď kilometre alebo míle. P3 je hodnota, ktorú nemeníme a nevieme ani zmeniť. Je to hodnota systému vo voltoch. P4 je úsporný režim. Paradoxne ani tú hodnotu nevieme meniť a tak sa nám displej vypne až po 10 minútach, čo nemusí veľmi vyhovovať. P5 je hodnota, ktorú ani výrobca neudáva, ani sa to nedá zmeniť. P6 je priemer kolesa, ten tiež nevieme zmeniť. P7 je hodnota, ktorú tiež neuvádza výrobca a ani ju nevieme zmeniť. Ale displej premeriava rýchlosť celkom dobre. Hádam, najdôležitejší údaj to je rýchlosť, totižto z krabice vám príde s hodnotou 25, vtedy aj bicykel ide 25 km za hodinu. Ak tú hodnotu
hodnotu zvýšite, zvýšite aj rýchlosť, a to maximálne na 50 km za hodinu pri hodnote 100. 5.9 je zero štart alebo non-zero štart, to viete čo je. 50 je režim jazdy, buď analóg, jednotka je len s dopomocou pasenzora a dvojka je kombinácia dopomáhania aj režim iba na plyn. 11 je dopomáhanie pasenzora, hodnota od 1 do 24. Čím menšia hodnota, tým rýchlejšie by mal motor dopomáhať po zašliapnutí do pedálu. 12 je počiatočná akcelerácia, rozsah je tu od 0 do 5, s tým, že jednotka by mal byť najagresívnejší rozjazd. 13 je hodnota magnetov, je to údaj, ktorý takisto nevieme meniť. 14 je limit ovládača, tiež túto hodnotu nevieme meniť, ale je to nastavené na maximum. 15 je limit pre vybitie 43 V. Tiež túto hodnotu nevieme meniť. P16 je reset odometra. Ale mne tu chýba ešte jedna jediná vec, a to je nastavenie tempomatu. Nie je tu a nie je možné ho ani nejakými skratkami vôbec nastaviť alebo aktivovať. Nemusíme sa baviť o tom, že tento bicykel má vynikajúce pruženie. Či už predok, či už zadok, naozaj to pôsobí komfortne. Ale aj napriek tomu to nie je úplne bicykel do terénu, pretože svojím spôsobom vás otravujú určité zvuky. Ja neviem, či tie zvuky idú zo zadného tlmiča, alebo idú z blatníka, alebo niečo, pretože to uchytenie zadného blatníka by som povedal, že je dosť nešťastné. A buď by som ten blatník dal preč, alebo ho skúsim ešte lepšie upevniť. Aj keď veľa priestoru na lepšie upevnenie tu jednoducho nie je. V každom prípade ide nejaký blbý zvuk odtiaľ. A moc by som to nehrotil, pretože treba si uvedomiť to, že tento bicykel stojí s kupónom 1200 eur približne. A zoberte si do úvahy to, že kvalitnejšie predné vidlice od značky Fox alebo RockShox stoja aj viac ako 1200 eur, len samotná vidlica. Takže netreba to preháňať s tým, aby sme tu chodili po neviem akom teréne. Tento bike na to nie je stavaný, aj keď to jazdenie je veľmi príjemné. Treba si uvedomiť aj to, že tá batéria je ťažká, má 7,5 kg. Tých 27 ampere hodín proste neoklamete. A dlhodobé jazdenie po takom nesplnenom teréne, keď máte baterku tuto hore, podľa mňa nie je úplne dobre. Takže myslím si, že je to skôr taká chuťovka, keď sa chcete niekde predviesť, že čo to máte, že či je to vlastne bicykel, či je to motocykel, ale hlavne je to taká retro štýlovka a najmä čo je to super, je to sedadlo. Je mekučké, príjemné a v princípe ani 100 km jazda vám nebude vadiť. Vášmu zadku to vôbec nebude vadiť. A samozrejme, bude vás zaujímať jedna dôležitá vec. Ako sa to správa v kopcoch, keď tam nevieme pedálovať, takže? Tak pozrite sa na to. Nakoľko celý range test išla Mary, tak som bol zvedavý na to, ako to s ňou pôjde do kopcov. V prvom rade chcem byť gentleman a pri dámach nikdy neuvádzame vek ani váhu. Ale hádam nevadí, ak spomeniem, že je približne o 40 kg ľahšia ako ja. A vybehli sme ten kopec veľmi rýchlo. V podstate ani nemusela pedalovať a prehadzovačku mala na najťažšom 7. prevode. Toto bol jeden z najťažších v podstate kopcov, ktorí idú na Bielý kríž. Mne to nedalo a chcel som to vyskúšať aj ja, že ako to pôjde so mnou. A až v polke kopca som si uvedomil, že mám tiež najťažší prevod a vôbec to nevadilo. Sice som tak hore rýchlo ako Mary nevystrelil, ale vôbec som sa nenadrel. Bez pedalovania a pri mojej váhe by to pravdepodobne nevyšlo samé, alebo len veľmi ťažko. A nechcel som samozrejme trápiť motor, no lepšie to so mnou vyšlo ako s ktorýmkoľvek iným jednomotorákom, ktorý som doteraz testoval. Ešte taká technická informácia k tomu, ako sa správa plyn versus pasenzor. Takže máme tu nejakých 5 jazdných režimov, ktoré nevieme meniť. Nevieme tam mať 3, 7 alebo 9, je tam proste 5 jazdných režimov. A vždy vás ten jazdný režim pustí maximálne do určitej rýchlosti. A to bez ohľadu na to, či jete iba čisto plynom alebo s pedalovaním. To znamená, ak mám na dvojke 30 km za hodinu, tak maximálne 30 km za hodinu pôjdem plyn a maximálne 30 km za hodinu pôjdem aj s dopomáhaním. Niektoré bicykle už v poslednej dobe fungujú tak, že je jedno, či mám jednotku alebo peťku rýchlostný stupeň, proste plyn mi ide stále maximálny výkon, koľko to pôjde. Tu je to nastavené a rozmiestnené je to presne podľa určitých tých jazdných režimov. Určite ste zvedaví aj na dojazd. Keď som rozbalil tento bicykel a išli sme natáčať prvé video, videl som, ako mojej priateľke Mary zažiarili oči. Takže som nechal priestor práve pre ňu, nech sa ona
poriadne s týmto vyjazdí a išli sme spolu na jeden veľký výlet. Išli sme na Bielý kríž, samozrejme celý čas jazdila ona. Tunajší ľudia, viete, aká je to cesta. Je to cesta plná kopcov, ale aj klesaní. A potom sme išli po rovine popri letisku, až sme prišli tu, v podstate do Čuňova, a odtiaľto nás čaká ešte 20 km domov. A 52 voltový systém má maximálne 58,8 volta a ona prešla už pomaly 80 km a má prakticky polovičku ešte baterky. A to na Bielom kríži, v tom najstrmšom kopci, som si to vyskúšal ešte aj ja s týmto bicyklom, či to so mnou vyjde alebo nevyjde. A bol som veľmi prekvapený, veď ste to koniec koncov videli sami. Čiže dojazd tu bude perfektný. Je to presne o tom, že vy tu pedalovať jednoducho nebudete. Tá prehádzovačka tu je vyslovene na to, aby ste ten bicykel vedeli asi podľa mňa ešte prihlásiť ako bicykel, nie ako motocykel. Pretože na tom jednoducho šľapať bude asi aj celkom problém. A aby som dokončil ešte dojazd. Bola to celodňová záležitosť. Prejsť vyše 100 km nie je sranda a v baterke ostali ešte 4 volty, čo by Mary mohla spraviť pokojne aj 20 km pri rýchlosti okolo 30 km za hodinu. Celú cestu sme šli 30 a viac kilometrov za hodinu, aj keď Relife ukazuje o čosi menej. Myslím, že je to absolútne skvelý výsledok. S mojou váhou a po rovine pri priemernej rýchlosti 30 km za hodinu by som určite dal aj 100 km. Čo sa mi tu páči a čo sa mi tu nepáči na Duoc F20? Jednoznačne, jedna z najlepších vecí, čo tu máme, je ten dizajn. Nie je to skladačka, je to retro motorka, ale zároveň bicykel. Za veľmi rozumný peniaz. Máme tu 1500 W v píku, 50 km za hodinu. Keď si to zablokujeme, máme tam 25 km za hodinu. Nie je o čom. Toto je absolútne najväčšia devíza tohto bicykla. Čo ja tu vidím ako ďalšie devízy, sú kolesa. Značku Arisun nepoznám, iba Chaoyang Arisun. Toto je Arisun iba, ale fúkajú sa na 30 PSI, to znamená nejaké 2 bary. A to znamená, že aj ten dojazd bude o mnoho lepší, pretože keď fúkate bežné fatbajky na 20 PSI, čo je 1,4 baru, a keď máte možnosť mať bicykel, ktorý viete fúkať na 30 PSI, čiže 2 bary, tým vám instantne predĺží dojazd o minimálne 10, možno 15%. V prvom videu som sa rozplýval nad tým, aké je to prúženie jemné, príjemné. Áno, bez pochyby je to veľmi výhodná vec a ešte výhodnejšie je to, že ten zadný tlmič je veľmi dobre prístupný a viete si ho vymeniť za kvalitnejší, lepší tlmič. Takisto aj prednú vidlicu si viete vymeniť, to by sa chcel v tom nejako viacej špárať. Ten dojazd patrí medzi jednoznačné plusy tejto motorky, tohto e-bajku. Pretože 52 voltový systém a 27 amperhodinová baterka, to znamená, že máte 1404 Wh na to, aby ste mohli si urobiť veľmi krásny, možno aj 100 km, aj pri mojej váhe 100 km dojazd. A to už je čo povedať. A ja som niekoľko takýchto 100 km range testov robil. A priznám sa, že vás to krásne opáli, strávite veľmi krásny čas pri prírode, alebo kam sa vyberiete, a podľa mňa to jednoznačne stojí za to. Milým prekvapením sú pre mňa spätné zrkadla, ktoré možno, že sa zdá, že pôsobia iba fancy, ale sú naozaj užitočné a veľmi dobre sa cez nich pozerá a vidíte všetko, čo potrebujete vidieť. K prehádzovačke a k prevodníku je úplne zbytočne sa vyjadrovať, pretože tu naozaj nechcete pedálovať. Ak budete potrebovať pedálovať, tak maximálne v prípade, že pôjdete do kopca, budete chcieť tomu trošku pomôcť. Ale áno. Maximálne do 25 km za hodinu tu budete ako tak vedieť celkom v pohode pedalovať, bez toho, aby ste nepedalovali s veľmi vysokým počtom otáčok. Ale nebudem sa k tomu vyjadrovať, že to tam chce zlepšenie a neviem čo, pretože toto není e-bike, toto je proste motorka. Čo si budeme klamať. Predné svetlo, zadné svetlo, pôsobia štýlovo, fungujú dobre. Nemám, čo by som vytkol. Máme tu zadné brzdové svetlo, tiež skvelá vec. Dobrou správou sú aj tieto plastové blatníky, ktoré možno, že niektorí budete oponovať, že by ste to tam odtiaľ vyhodili. Súhlasím, bolo by to lepšie, ale keď plánujete jazdiť aj za mokra, tak sa to oplatí tam mať. Ale spôsob, akým nainštalovali zadný blatník, je sklamanie a musím to celé prerobiť, pretože myslím si, že ten zvuk ide najmä od zadného blatníka. Ešte jedna vec dôležitá sa mi tu páči a je to to, akým spôsobom je vyvedený kábel od motora do ovládača. Máme tu takú pomerne dosť kvalitnú spojku, vďaka ktorej sa nemusím bať toho, že by sa nejako samovoľne po určitom čase vytiahla tá spojka. Je veľmi dobre pripevnená. A celkovo tá konštrukcia pôsobí naozaj mohutne a tých 40 kg
si naozaj asi aj zaslúži. Nie je to vec, ktorú chcete prenášať, to rozhodne nie. Riadidla a všetko proste, keď si na to sadnem, mi príde, že to proste takto má byť. Vôbec mi tu nechýbajú širšie riadidla a aj tie brzdy celkom, tak jak som si myslel, že to budú trošku horšie na tom, tak by som povedal, že sú dosť dobré. A nepochybne veľkú radosť mi robí to, že tento bike má všade Joolet rýchlo odpojiteľné a vodeodolné konektory. Vďaka týmto konektorom budete mať jednoduchší servis. Nebudete musieť sa preplietať s káblikmi cez celé šasi, cez celý frame až niekde dozadu, kde je ovládač, ale brzdy, prípadne plyn, prípadne niečo ďalšie, nejaký spínač si budete vedieť priamo vymeniť na riadidlách. To je veľmi dobré. A som rád, že takmer všetci výrobcovia to už začali používať tento rok. Ak by som už mal nájsť nejaké negatívne vlastnosti alebo prvky tohto e-bajku, tak jednoznačne mi tu chýba nejaký výrobný štítok. Je tu iba výrobné číslo, ktoré je umiestnené pod svetlom na ráme, ale chýba mi tu proste výrobný štítok, kde by boli základné informácie, pretože v Európskej únii už potrebujete takéto zariadenie poistiť. Nevšade to však treba. Niektoré krajiny ešte nemusia poisťovať e-bajky, ale myslím si, že s takýmto niečom budete pútať pozornosť a je lepšie to poistenie tam mať. Ak ma sledujete z iných krajín, z USA alebo z iných svetových kontinentov, tak možno, že práve u vás doma to zatiaľ potrebné nie je. U nás áno, bohužiaľ. Nemáme to tam, mne to chýba. Budem rád, ak to výrobca bude používať v ďalších modeloch. Druhá vec, ale ono to súvisí v podstate najmä s tým pedálovaním, pretože keď si to takto všimnete, tak tie pedále sú dosť nízko. Čo s tým chcem povedať? Je to, že ak by som chcel pedalovať, čo asi nebudem robiť, ak by som chcel pedalovať do zákruty, tak je vysoká pravdepodobnosť, že by som šúchal povrch. Či už to je betón, asfalt, čokoľvek. Mohlo to byť trošičku vyššie vyriešené, ale tu sa asi fakt nepočíta s tým, že človek bude pedalovať. Takže keď si kúpite tento fatbike, dbajte na to, že asi pedalovať nebudete a keď pôjdete do zákrut, tak majte túto polohu. To je najbezpečnejšia, najjednoduchšia poloha. Vec, čo mi tu trošku vadí a prekáža, je displej. Ten je síce veľmi pekne zobraziteľný, ukazuje všetky údaje, za čo som veľmi rád, že tam máme volty, ale za bežného denného svetla tam veľmi ťažko uvidíte nejaké údaje. Je síce veľmi pekné, že ten spínač hlavný, ktorý funguje pre ovládanie displeja, je podsvietený, ale tiež to uvidíte iba zašera, večer, v noci a takisto aj displej uvidíte iba zašera a v noci. Počas dňa je to veľmi neprehľadné. Bolo by fajn, keby tam výrobcovia používali úplne jednoduchý displej, ktorý je veľmi dobre čitateľný aj za slnečného svetla. No a asi poslednou vecou, čo mi tu prekáža, je to, že je úplne zbytočné počas dňa hádzať smerovky, pretože tie smerovky sú absolútne neviditeľné počas dňa. A už keď sme pri tých smerovkách, že sú tuto vzadu, tak mohli byť už aj vpredu. Takže mohla by byť aj druhá verzia alebo veľmi podobný bicykel, ktorý by mal upgradeované zadné smerovky a doplnené predné smerovky. Tých štýlov a spôsobov, ako tam umiestniť zadné smerovky a predné smerovky, je podľa mňa strašne veľa, takže myslím si, že v Číne by si mohli pozrieť nejaké úspešné modely, ktoré práve takéto smerovky majú. No a pre niekoho by mohlo byť nevýhodou aj to, že pri pedalovaní je dosť oneskorený delay záberu motora po otáčkach. Čo tým chcem povedať je to, že keď chcete iba pedálovať, tak motor vám zaberie na začiatku po druhej a keď ste v určitej rýchlosti až po 4. 5. otáčke. Takže myslím si, že toto je fakt robené len na to, aby ste tu jazdili iba na plyn. Takže treba tomu prispôsobiť aj svoje nejaké požiadavky a urobiť aj kompromis, ak sa vám vyslovene páči tento retro štýl motocykla e-bajku. Ja si to stále pletiem s motocyklom, pretože to v podstate je motocykel, len to má prehadzovačku. No a ten zadný blatník je vec, na ktorú sa trošku musím lepšie pozrieť, pretože tá inštalácia, to akým spôsobom ho tu dali, je podľa mňa nešťastný. Buď ho dám úplne preč, alebo tam budem musieť niečo dorobiť tak, aby to odtiaľ nerobilo taký blbý zvuk. Viete, čo tým myslím, taký tupý zvuk, a to mi celkom vadí, hlavne keď ide človek v nejakom teréne, tak premýšľate nad tým, že čo vám tam klepe, čo nemáte dotiahnuté. A teraz nastáva tá otázka, pre koho je F20 určená? Pre mňa. A pre moju priateľku Mary. Pretože je to pre ľudí, ktorí sú leniví a hlavne pre ľudí, ktorí sa chcú iba prevážať a ktorí to berú nie ako aktivitu, ale skôr ako proste taký relax.
ísť niekam na niečom takom tichučkom, na nejakých 50-100 km s tým, že sa nenadriete, že máte úplne mekučko pod ryťou. Proste pre ľudí každého veku. Kto na to bude vedieť vysadnúť, tým nemyslím deti samozrejme, ale tým myslím aj pre seniorov, ktorí nemajú problém urobiť tento úkon, sadnúť si a len takto jazdiť. Toto je vyslovene motorka. To znamená, že bude úplne jedno, že či máte nejaké problémy s nohami. Pokiaľ viete si sadnúť na toto zariadenie, tak vám to jednoducho bude robiť radosť. Poistiť to stále viete v podstate ako e-bike. Aspoň tak by to malo byť. V Čechách, pokiaľ viem, sa e-bajky nepoistujú, u nás na Slovensku áno. Je možné, že sa legislatíva ešte upraví, zmení a práve takéto veci sa možno, že nebudú dať poistiť. Ja vám to vôbec neviem povedať. Ale určite sa pred kúpou informujte u svojich lokálnych finančných poradcov, či také niečo by vedeli poistiť. Pretože výrobné číslo tu máte, faktúru si z Banggoodu viete stiahnuť, tam budete mať údaje o výkone, o cene a v podstate to sú asi najdôležitejšie údaje, čo potrebujete aj a názov toho zariadenia samozrejme. A to je tak všetko. Nože, to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Duos F20. Prvé video rozprúdilo burlivú diskusiu a som zvedavý, čo spôsobí toto video. Určite mi dajte vedieť, čo si o tomto myslíte do komentára pod týmto videom a ak sa vám video páčilo, dajte mu like a moju tvorbu podporíte odberom tohto YouTube-ového kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Odoberať vám môžete aj na Instagrame a odporúčam vám sledovať aj veľkú slovensko-českú Facebookovú skupinu o elektrických kolobečkách, elektrických bicykloch a iných ďalších PVčkách, ktoré tam rozoberáme. Majte sa krásne, vidíme sa pri ďalšej recenzii. Čaute.